Nie ma marki, za nim ma
su potpološni regija velenji, oni su kudaci teraz, pići. Ale ja viem, že si povinia povinnosti. A že oni idú proti robotníkom, že? Dajte si dole tej prílby a to je patričov národov. Poďte máka dať im los do piče, ja vás platím, kurva. Oni tu vydáte za krv! Buzeráti! Ja ti se ne mogu da ne ustao.
oni tam, kde ste dneska. Ja som pred 30 rokmi chodil tam, poctivo. A vy teraz idete proti týmto ľuďom. Oni ešte neboli na svete, títo. Ne, že? Potom bohužiaľ. Potom tá ulica to spočíta všetko. Čo vás naklonovali, alebo čo? Vyberi ste, že som tam bola a udrel vám. Čo na urobí? Vy stojíte za bodom, namiesto aby ste mňa chránili.
no dajmy tylko to. Nie ma to. Tam je bitka!
Vrati se, trebaš se. Nazad. Na straž. No ani ja sa mi nenašiel. Náš chlapec mi tam bol. Zástupcov môjho národa!
zničiť dejiny ako tí, ktorí sa postavili tyranii aj napriek hrozbám systému, aj napriek zapredancom ako je Mikulec, ktorí sa vyhrážali vlastnému národu, že si nemôžu ľudský deň za Boha, za slobodu a demokraciu. Už príliš dlho sme sa podrobovali nezmyselným, nelogickým a častokrát protichodným opatreniam tejto chorej vlády. Už príliš veľa životov zničili Gorbatovič, príliš veľa podnikov, príliš veľa zamestnancov prišlo o všetko, príliš veľa ľudí stratilo svoje životy alebo budú mať doživotné zdravotné následky, lebo im táto fašistická vláda odmietla poskytnúť adekvátnu zdravotnú starostlivosť. Priatelia, týmto veciam sa musíme spoločne postaviť! Nesmieme báť ani my, musíme povstať a vziať si to, čo slovenskému národu neodmysliteľne patrí, jeho slobodu! Len pred malým časom neidentifikovaní kukláči, tí, ktorí sa budú ešte za dve generácie hanbiť pred svojimi deťmi, zobrali a do krvi zbili môjho kolegu Andreja Medveckého, poslanca Národnej rady, len preto, že pracoval na riadne ohlásenom a povolenom zhromaždení. Aj napriek týmto diktátorským praktikám, aj napriek týmto stávom omlčanie slovenského ľudu, aj napriek tomu prehrali. Stojíme tu pred vami, budeme vám adresovať svoje slova a budeme bojovať za to, aby sa slovenský národ bol opäť slobodne a čestne nadýchnuť krajšej budúcnosti, ktorá ho musí čakať. Slovenský národ si zaslúži, aby nás prestali klamať nezmyselnými informáciami, falošnými číslami, aby nám poskytli pravdu, aby sme jasne videli, že sa dá s týmito vírusmi bojovať aj inak, že sa dá žiť normálny, slobodný život, že nepotrebujeme zničiť a znivočiť celý národ na to, aby sme mohli byť zdraví. Preto, priatelia, rozlúčim sa s vami heslom rovnomennej piesne Ondreja Ďuricu. Slovenský národ, vstávaj! Ďakujeme Milanovi Mazurekovi, poslancovi Národnej rady, za skvelé slova. A teraz, vážení, aby ste videli, že sme tu všetci. Matoviče vírus! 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 Najsilnejší, keď on nebude, vírus zmizne! Presne v 89. 17. novembra sedel v pase, teda v justičnom paláci, pán doktor Čarnogurský a na protesty občanov potom bol pustený na slobodu. Tiež vám povie pár slov, aby ste videli, že tu nerobíme rozdiely všetci tí, ktorí sú za to, aby padla táto zločinecká vláda. Odovzdávam slovo doktorovi Jánovi Čarnogurskému. Milí priatelia, nie len, že tu nerobíme rozdiely medzi tými alebo onými, ale my tu ani nerobíme rozdiely medzi slovenskými dejinami. Slovenské dejiny sú naše
a my sa k ním hlásime a my chceme v nich pokračovať. A keďže sa tu schádzame, dnes je zrovna 17. novembra, preto sa tu schádzame, tak musím povedať, alebo chcem povedať, že my sme pokračovatelia a dedičia tých zhromaždení, ktorí sa po 17. novembri 89 takto schádzali na námestiach slovenských miest. Vtedy aj... To som zvedavý. Ich to si ešte natočíme. Na čo tam stojíš, keď tomu nerozumieš, ty kokos? 89. rok, 17. november, vtedy... Vyhľadáš to. A iný vec. A ty čo ty tu rozprávaš?